Čaute všetci, zdravím vás. Momentálne sa nachádzam v mieste svojho rodiska, to znamená, že sa nachádzam na Cvrčinovci. A výborné mesto, výborný klub sa nachádza presne odtiaľto 36 km. Je to v Žiline, klub sa volá Enjoy. Práve preto chodím veľmi rád hrávať do tohto klubu, pretože sa nachádza blízko môjho rodiska a chodia tam ľudia, ktorých poznám a ktorých sa vediem baviť. Enjoy klub práve v tomto období, teda myslím, že to už bude tento piatok, oslavuje svoje prvé narodeniny. A som naozaj veľmi rád, že aj takýmto spôsobom môžem zablahoželať tomuto klubu. Tento klub mám rád z veľmi veľa dôvodov, ale sú také tri hlavné dôvody, prečo veľmi rád chodím hrávať a pôsobiť do Žiliny. Pretože ľudia dokážu vytvoriť vynikajúcu atmosféru, je cítiť z toho klubu extrémny dobrý feeling a okolo tohto klubu sa pohybujú magori lomeno profesionáli, čiže tí chalani presne vedia, čo robia a robia to šialeným spôsobom. Takže týmto vás pozdravujem, PS Lemo. Ja asi nikdy nebudem hrať komerčne, no. Ja viem, že ty pred každým hraním máš takú obavu, že aby som tých ľudí nezlomil. Ale vidíš, funguje to, ľudia sa bavia aj na nekomerčnú hudbu a pokiaľ by chceli počúvať komerčnú hudbu, tak vedia, ktoré rádio si majú zapnúť a naladiť. Marko pozdravuje a želám Enjoyu všetko len to naj a hlavne čo najviac šialencov, aby sa pohybovalo od tohto klubu, okolo tohto klubu, pretože to je to gro. A tí správni ľudia samozrejme. Takže ešte raz